Dámy a páni, čaká nás posledná kategória dnešného slavnostného večera, kategória výnimočný počin. Privítajme medzi nami dočasne poverenú ministerku práce, sociálnych vecí a rodiny Soňu Gaborčákovú a zástupkyňu hlavného partnera národných cien starostlivosti Dobré srdce spoločnosti Kimberly Clark Diepend pani Beatu Chovancovú. Dobrý večer, dámy. Začnem pani Chovancová. Vaša spoločnosť sa dožila nádherného jubilea 150 rokov. K tomu naozaj blahoželám. Myslíte, že aj tieto naše ceny by mohli mať raz 150 rokov? Dobrý večer, dámy a páni. Spoločnosť Kimberly Clark distribuuje zdravotnícke pomôcky a spotrebný materiál na používateľov, ktorí sú vo veľkej miere prijímateľmi sociálnych služieb. Naša spoločnosť sa snaží pomáhať a podporovať poskytovateľov sociálnych služieb, aby starostlivosť o tých našich najbližších bola čo najkvalitnejšia. My sa budeme snažiť rozvíjať našu dlhoročnú spoluprácu s asociáciou, aby takéto úžasné ocenenie, ako je Dobré srdce, dosiahlo minimálne také výročie ako naša spoločnosť. A ja dúfam, že sa pri tom stretneme potom, dobre? Pani ministerka, vy budete mať slovo ako posledná, tak na vás mám pomerne ťažkú úlohu. Povedať pár slov tak celkovo všetkým oceneným, všetkým pracovníkom a možno aj pár slov motivačných tým, ktorí si dnes večer povedali, možno ja už nevládzem, ja to zabalím, alebo pôjdem niekde do zahraničia. Skúste ich namotivovať, aby tu zostali. Vážené dámy, vážení páni, milí kolegovia, chcem to povedať tak familiárne, mnohí ma poznáte, keďže som z fachu. Naozaj myslím si, že je čas, kedy už aj politici pochopili, že toto nie je sekundárna téma, že nám národ stárne, že nám Európa stárne a že naozaj sa táto téma musí stať premiérskou témou. A ak sa stane premiérskou a politickou témou, tak aj vám sa bude žiť ľahšie, pretože budete mať vyššie mzdy a aj vaše rodiny nebudú živoriť. Čiže naozaj si myslím, že treba vyčkať. Už sme prešli kus cesty spolu a verím, že tá cesta už je len tá kratšia, pretože naozaj reformy sa pripravujú a ja pevne verím, že nikto nemôže poprieť, že dlhodobá starostlivosť je naozaj prioritou Slovenska. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, budem vám držať palce. Dámy, príjmite pozvanie sem ku mne na toto miesto, lebo toto je ideálne miesto. Poďte sem ku mne. Mám tu ideálne miesto, z ktorého uvidíme meno laureátky. Jej monitoringy sa snažia zlepšiť aj kvalitu sociálnych služieb a zabezpečiť dodržiavanie práv ich klientov. Vie, že sociálne služby na Slovensku nie sú dokonalé, ale kde sú? Svojou misiou pomáha priblížiť sa k ich dokonalosti, alebo sa o ňu aspoň usilovať. Zuzana Stavrovská je od roku 2015 komisárkou pre osoby so zdravotným postihnutím. Vízie z dovtedajšej advokátskej praxe o zvýšenej ochrane práv zdravotne postihnutých začala naplno realizovať aj v sociálnych službách. Pomáha riešiť nielen krízové situácie, ale dobromyselným upozorňovaním na nedostatky zvyšuje kvalitu starostlivosti. Moja cesta k ľuďom so zdravotným postihnutím začala veľmi skoro. Mala som švagrinu, ktorá nedávno zomrela, mala veľmi ťažké zdravotné postihnutie. Potom tí ľudia so zdravotným postihnutím ma sprevádzali vlastne až po dnes. Myslím si, že jej vôbec nechýba, na nej to zrejme už od začiatku, keď sa s ňou stretnete, že je veľmi milá, nadšená pre túto prácu. Je to úplne mimoriadne, ak sa stretneme s úradníkom, ktorý má srdce. A že mu ide o vec, ide mu o to, aby sa ľudia zlepšovali. Nie o to, aby im rozdával pokuty alebo aby ich kritizoval. Pani, ktorá žila
vo svojom dome, kde bola zima, boli rozbité okna, nemala tam svetlo, nemala tam kúrenie, bol tam príšerný smrad. Ja som priamo z jej dvora telefonovala na samosprávny kraj, aby sme jej zabezpečili neodkladné umiestnenie do zariadenia sociálnych služieb. Pani doteraz žije a žije v teple, je postaraná o ňu a sa teším, že sa to podarilo. Toto je to, čo je pre nás veľmi dôležité a treba byť inšpiráciou a my chceme, aby bola inšpiráciou pre všetkých ostatných úradníkov a funkcionárov na Slovensku, ktorí majú nejaké dočinenie so sociálnymi službami. Moja práca je naozaj moje hobby, moja vášeň a môj zmysel života. Dovolte pozvať na pódium pani Zuzanu Stavrovskú, ktorú Ďakujem. Ešte sa nadýchnite, ja by som rád poďakoval Adinkovi Hajdu za to, že vás odprevadil sem na pódium, náš dlhoročná tvár ocenenia Dobré srdce. Adinko, ďakujem. Pani Stavrovská, nech sa páči. Vy pláčete. Počkajte. Pohode. Mám. Ďakujem. Tak to som sa bála. A je to tu. Nechám vám ju teda, dobre. Milé dámy, vážení páni, milé kolegyne aj kolegovia z úradu komisárky pre osoby so zdravotným postihnutím. Stojím tu pred vami plná úcty k tomuto okamihu a s obrovskou pokorou k ľuďom, ktorí svoj život venujú misii sociálnych služieb. My na úrade komisára považujeme túto prácu ako službu. Nie je to žiadna úradnícka práca, slúžime ľuďom, ktorí našu pomoc potrebujú. A veľmi si vážime, keď môžeme spolupracovať so všetkými vami, so všetkými subjektami, s mestami, s obcami, samosprávnymi krajmi. Je to veľmi dôležité a myslím si, že aj vďaka mimovládnym organizáciám dokážeme tú misiu naplniť. Ďakujem mojej rodine, ktorá je veľmi trpezlivá, keď mám málo času na ňu. Ale predovšetkým ďakujem aj mojim kolegyňam a kolegom. Je nás naozaj veľmi málo, so mnou 12 na celom úrade pre celé Slovensko. A ďakujem Asociácii poskytovateľov sociálnych služieb a jej partnerom, že organizujú takéto výnimočné podujatie, kde sa ľudia, ktorí sa starajú a pomáhajú, zviditeľňujú a sú hlavnými účinkujúcimi pre celý život, pretože bez nich si život nevieme predstaviť. Ďakujem veľmi pekne. Vidíte, niekedy sa o najkrajšiu bodku za dnešným večerom postará samotná ocenená pani Zuzana Stavrovská. Potlesk pre ňu.